Lávka IB Kráľa. Priatelia, nachádzame sa v Ruskove na lavičke IB Kráľa dnes s vynikajúcou výtvarničkou Monikou Vitani pri tvojom ateliéri. Ahoj. Ahoj, teší ma. A prišli sme sa vlastne pozrieť nielen do tvojho ateliéru dnes, ale ja som si tak trošku možno spomenul na tvoju poslednú výstavu, ktorú si mala v Košiciach a Periokulos. Ale skôr, než sa vlastne dostaneme k tomu, čo vlastne ako výtvarnička robíš, tak moja prvá otázka bude, či si spomenieš na niečo z detstva, nejakú konkrétnu vec, ktorá ťa vlastne v detstve nejakým spôsobom poznačila, alebo tak pozitívne myslím teraz. No. Niečo také z detstva, čo ťa vlastne ako keby podľa tvojho vnímania vlastne dostalo k tomu, že tvoríš a že narábaš s tým štecom a že ťa to ešte stále baví. Neviem, či to budem vedieť presne definovať, ale určite viem, že sa mi veľmi páčilo, keď som bola na návšteve u môjho uja, ktorý bol maliar, ako hore na skrini mal vyložené štece. A to boli v takých fľašiach, veľké, dlhé štece používané. A som bola tým úplne fascinovaná. Nikdy som nevidela, ako s tým tvoril, ale strašne sa mi to páčilo. To som, že maliar, že to sa mi veľmi páči. Že to chcem robiť. A cítila si aj vôňu terpentínu, alebo niečo také za tým bolo? Nie. No, pre mňa to vždy bolo také čarovné povolanie, že také nedosiahnuteľné. Že to robia len nejakí vývojní ľudia, ktorí to chcú robiť. Áno, pretože on študoval v Bratislave, lebo v tom čase bolo iba v Bratislave škola a si myslím, no tak to by ma naši nikdy nepustili. A to si mohla mať koľko vtedy rokov? Od detstva, od 5 rokov si to pamätám. Čiže úplne akože odkedy si vlastne ešte pred základnou školou, takže vlastne už vtedy si tak nejak cítila, a samozrejme v dome sme mali obrazy od neho a považovala som ich za veľmi zvláštne, inšpirujúce, pretože to neboli také klasické krajinky, ale môj ujo sa snažil robiť krajinky, ktoré vyzerali ako linorit a pritom boli celé maľované. Boli maľované tlačenskou farbou, len on pracoval ako výtvarník. A bolo to pre mňa veľmi zaujímavé, pretože ktoré veci sa na tom nedali doslova identifikovať, aj keď to boli také krajinky alebo dedinky. Dobre, a potom, keď si prišla do školy, bol nejaký taký impuls, alebo bol tam niekto, kto ťa v tom nejak saportoval, alebo vaši doma, povedzme, vraveli, no tak dobre, pôjdeš do Zušky, alebo ja neviem, venuj sa tomu, alebo vôbec nie a išla si s nejakou svojou cestou? V prvom ročníku naša triedna učiteľka vyberala žiakov, ktorí veľmi dobre maľovali a teraz dala navrch, že vy pôjdete do Zušky, do mesta. Takže nás asi 4 alebo 6 vybrala. A teraz som bola celá nadšená, pretože sa mi tým všetko splnilo, že super, budeme chodiť do Zušky, budeme maľovať. A prišla som domov a nikto ťa nebude tam voziť. Bol koniec, hej? Áno, bol koniec. Takže výber prebehol, ale vlastne akože Zuzka sa nekonala. Áno, to stopli, hej. Aha, dobre. Ako si sa vlastne tomu maľovaniu dostala? Ty vlastne funguješ alebo pôsobíš ako dizajnérka a mňa bude zaujímať jednak, ako si sa dostala k maľovaniu a potom vlastne ako tie dva svety vieš vlastne oddeliť od seba? Vlastne ten dizajnerský, tú svoju prácu a potom ten maliarský svet. V podstate som si stále kreslila, maľovala v škole počas prestávky. Doma som prišla zo školy, rozložila som si temperky a som si stále maľovala, zobrala som kartóny, výkresy. Tomu som sa stále venovala. A veľmi som zavidela tým svojim spolužiačkám, ktorí chodili na tú Zušku. A som sa ich pýtala, a čo bolo, a čo vás tam učil, a aké ste preberali veci, akože to celý Čiže si tak trošku vyzvedala, že vlastne, aby si nejak neostala v úzadí, ale aby si sa im vedela vyrovnať? Skôr ja som myslela, že ako maliarstvo je také isté vzdelanie ako každé iné, ako napríklad aj vedec. Čiže vlastne potrebuješ k tomu určité vzdelanie. Takže ja som cítila, že toto potrebujem nabrať po tej teoretickej stránke. A najväčšia, neviem, či to je paradox, najväčší paradox je v tom, že vlastne ja som potom chodila do Zušky, ale už keď som mala deti, ktoré chodili takisto, tak som chodila ešte do Zušky na štúdium pre dospelých. Hovorím, že ja Výborné, si to takže si ten detský sen vlastne reálne aj zrealizovala. Áno, bolo to síce štúdium pre dospelých, ale ako veľa mi to dalo. V podstate som tam chodila 12 rokov. To už to bol klub vlastne, do ktorého sme chodili maľovať. To je krásne. Teraz mi povedz o tom prepájaní toho dizajnerského sveta s tým maliarským, s tou voľnou maľbou a potom je ten dizajn. Ako to robíš?
Kde sa viac nervuješ? Tak určite v práci, lebo to je strašný masaker pre moju umeleckú povahu, keď chceš mať rozhled a tam musíš urobiť toto presne tak, naplánovať. Akože keď mňa niečo zaujme, tak ja potom idem. A tak zistím, že mám rozrobených niekoľko vecí a v ktorej miestnosti sa zastavím, tam niečo robím. Takže z toho hľadiska nie je to dobrá kombinácia, ale zase pomáha mi pozerať tak netradične na veci. Že vlastne budem investovať aj do vecí, ktoré by iní povedali, že to je šialený nápad. Čiže vlastne nachádzaš riešenia častokrát tam, kde povedzme tie štandardné akože metódy, povedzme aj manažerského riadenia by možno úplne zlyhali a ty vďaka vlastne tomu, že si výtvarník, tak možno prídeš s niečím, čo na prvý pohľad, na prvé počutie vznie šialene, ale môže to zafungovať. No, aj keď mi niekto povie nejakú šialenú myšlienku, ja sa jej chytím a začnem ju rozvíjať. Takže v podstate preto vo firme fungujeme, keď som študovala, tak tam sme mali aj ten marketing, hoci to bolo akože estetika. A tam som prišla na to, že my sme vlastne vo firme máme demokratické riadenie. Takže toto využívam a to ma inšpiruje, lebo akože asi by som nedokázala celkom autoritatívne riadiť. Áno. No v súčasnosti, keď sa štát hýbe k tomu autoritatívnemu pólu, tak tie demokraticky fungujúce firmy, takže to je ich naozaj ako šafránu. Takže, ale je to vynikajúce prostredie potom aj pre teba ako výtvarníka. Čo je taká najväčšia výzva vlastne tvoja ako výtvarníka, keď prídeš do svojho ateliéru, ktorý je za nami a teraz si povieš, no dobre, mám nejaké 4 hodinky, čo s nimi? Vychádzam zo seba, že ja niekedy mám strašný alebo ohromný pretlak veci, ktoré by som chcel spraviť, ale stále to odkladám kde si dozadu, zatlačam to a ono to niekedy, keď to zatlačíš, odíde. Hej, že už to tam nie je, hej, stráti sa tá myšlienka úplne. Ja mám množstvo fotiek, obrazov, ktoré ma inšpirovali a keď si ich spätne pozerám niekoľko rokov dozadu, tak rozmýšľam, prečo som si toto tam dala. Hej, že vlastne tú myšlienku je treba použiť hneď. Áno. Tak, a robíš to tak? Dokážeš to spraviť? Teraz som si prezerala poslednú svoju tvorbu a som zistila, že toto mám z výletu tam, kde sme išli, inšpirácia, toto mám, kde sme boli tam. Že vlastne asi ozaj som inšpirovaná tými vecami priamo, ktoré ku mne prichádzajú v tej chvíli, v tom momente. Mám rada aj náhodu v tvorbe, ale v podstate sa inšpirujem pohľadmi, ktoré som mala, ktoré sa mi páčili v tej danej chvíli. A tie chcem zobraziť, hej. Tie sa mi ukladajú v pamäti a tým pádom aj dakedy aj nechcem a už to nemaľujem. Super. Monika, ja sa vrátim k tvojej košickej výstave Aperiokulos. Lebo tá výstava bola do veľkej časti tie objekty na tej výstave boli spojené aj s touto obcou. Vieš, na čo trošku narážam, hej? Pravda, že? A ja nechcem, aby si vyznela ako taká rebelka, ale vlastne tebe dosť záležalo na tom, aby určitá alej ostala stáť. Ale ona neostala stať. Povedz nám vlastne o celej tej epizóde a vlastne, že čo sa udialo, prečo sa udialo a ako si vlastne ako výtvarnička reflektovala na to, čo sa udialo. Jednou vetou na začiatok. V našej obci bola vyrezaná lipová alej a bolo to na podnet elektrárni, ktoré si vytvorili projekt, ktorým chceli preložiť elektrické vedenie asi o 1,90 cm, aby bolo na hranici pozemku. Tým pádom im tam zavadzali obrovské stromy, lipy, 250 cm obvod, ktoré tam stáli od založenia školy, odkedy bola vlastne postavená tá škola. Okolo 60 rokov, myslím, že mali, možno viac. A viac menej takým donúcovacím spôsobom presvedčili obec, aby dala tie lipy vyrezať. Hej. Pretože s monopolom, ako sú elektrárne, sa nikto nechce naťahovať. Áno. Čiže vlastne obec volila ako keby tú ľahšiu cestu, vlastne nenaťahovať sa s monopolom, ale vlastne... Tak v podstate sa písalo na odbor životného prostredia, ktorý by sme predpokladali, že bude chcieť chrániť stromy a áno, že vlastne nemôžete, áno, hľadajte iný spôsob. No, odbor životného prostredia napísal, to nie je v našej kompetencii, o to sa stará obec. Čo je pre mňa absurdné, pretože potom som aj robila jeden obraz, ktorý mal taký nápis, že aký sa zvykne v tých mailoch písať, že pred vytlačením tohto dokumentu zvlášte dopad na životné prostredie. Takže vlastne budeme sa starať o to, že jeden papier či bude vytlačený alebo nebude vytlačený,
Ale to, že sa vyreže 11 alebo 15 stromov, to nás netrápi. Hej, že to je záležitosť, alibistický postoj životného prostredia. A myslím, že takto sa úrady často správajú, pretože aspoň v našom prostredí majú monopóly prednosť. Áno. Ten občiansky princíp v tejto krajine je vlastne stále viac a viac potlačený, tak vlastne ty si bola jedna z mála občanov, ktorí na to reagovali, povedzme, aj tou výstavou, alebo aj tými dielami na tej výstave. A tými dielami boli presne spojené tie popisky, ktoré tam boli. Bolo to úžasné, lebo každý, kto prišiel na výstavu do Košic, tak si mohol vlastne ako keby zažiť ten príbeh tých zrezaných stromov. A povedz mi, aká bola odozva tých ľudí okolo teba? Ľudí z obce alebo z výtvarnej obce? Nemám predstavu. Aha, čiže veľmi si z nimi... Nemám predstavu, pretože ja som si všimla, že slovenská povaha je taká, že radšej sa nevyjadrím. Akože v tomto mi vyhovuje umelecký prístup, pretože umelci hľadajú, ako môžu sa k niečomu vyjadriť. Áno. Hej, ale ľudia sa tvária tak, že to tak sa stalo, nevieme, tak... Ono vždy vlastne sa zabúda na to, že to umenie by malo byť nejakým, ale vždycky bolo nejakým spôsobom angažované, že neexistuje neangažované umenie, aj keď to častokrát na ten prvý pohľad nevidíme. Takže aj táto tvoja výstava bola takou vlastne angažovanosťou sa v prospech vlastne života tých stromov. A vlastne ty si tam mala aj také otlačky kmeňov tých už vlastne zrezaných stromov, ktoré vlastne sme dali na také kubusy a vlastne oni predstavovali, ako keby tie stromy ďalej žili, aj keď my vieme, že už tie stromy nežijú. Máš pocit, že máme veľa stromov okolo seba? Teraz by sa tu aj našlo. Presne to je to, čo si myslím, že trošku aj formuje ten postoj. Že máme pocit, že máme toho strašne veľa. Hej, že tu je strom, tu nám zavadza. Ja teraz chystám projekt, ktorý bude vlastne pokračovať aj podľa tejto výstavy ohľadom stromov a toho, že ako na Slovensku a rôznych miestach a v dedinách sa vyrezujú stromy, ktoré boli tam významným prvkom, krajinotvorným aj solitérom a proste nemáme problém to vyrezať. A iba trošičku som sa o to zaujímala a ja už som našla skoro v každej dedine sa to stalo. Hej, buď vyrezali jeden strom, ktorý bol na strede obce, alebo vyrezali stromy, lebo padali z nich konáre na cestu. Proste hociaký dôvod, ale ľudia majú pocit fakt, že tých stromov je veľa. Akože čož je absurdné, lebo... Áno, ja tento pocit absurdity zažívam najmä v meste, kde mám tiež presne takýto pocit. Oproti vidieku, kde tých stromov je viacej. My sme teraz v takom krásnom vlastne zákutí. Takže my si užívame tie stromy a ten šum tých stromov. Ale to, že to vidím aj v meste, tak ma to veľmi, veľmi silne akože trápi. A bohužiaľ, keď sa ten strom vyreže, tak vlastne častokrát nedochádza k tej náhradnej výsadbe toho stromu. Takže ja som rád, že ty ako výtvarník dokážeš byť aj veľmi občiansky činný človek a že vlastne vieš povedzme zastať ako možno jedna z mála vlastne svoj názor aj v takýchto dosť možno aj sporných veciach, ktoré možno ti na popularite nepridajú. Tak akože, čo sa týka vysadby tých nových stromčekov, ja mám názor, že strom, ktorý má 50 rokov a strom, ktorý má 2 roky, to nie je to isté. Áno. Hej, to proste, my nevieme, či ten strom dorastie, či bude taký veľký, či bude robiť tam tieň, či... Áno, či tie benefity vlastne prídu, lebo ten veľký strom, len tá plocha tej koruny je ohromná, keď museli by stovky vysadiť, aby vlastne nahradili ten jeden akože dospelý majestátny strom. My sa ešte dostaneme jednou otázkou, trošku tak rozšírime tú tvoju tvorbu. Ty máš viaceré také záujmy v tej tvojej tvorbe. Jedným z takých veľmi zaujímavých je práve sú tie tvoje koľaje, alebo tie tvoje železnice. Tak povedz niečo k týmto železnicám, lebo tie sú také kultové pre teba, by som povedala až. Áno. Tieto obrazy ma veľmi fascinovali, nemyslím tým moje, ale vlastne viem, že to boli inšpiráciou napríklad aj impresionistov, aj keď to nie je moje najobľúbenejšie obdobie, ale tí, ktorí maľovali tie železnice, železničné stanice, to sa mi veľmi páčilo. A vlastne, prečo mňa fascinujú železnice alebo koľaje? Pretože je to pre mňa symbol určitej cesty, alebo kráčania, alebo prúdu. A vlastne ja z estetického hľadiska mám rada pragmatickú estetiku Williama Jamesa, ktorý vlastne mal tú teóriu prúdenia, ktorý aj tvrdil, že vlastne pravda neexistuje, že pravda je funkcia, pretože vlastne nemôže byť jedna veľká pravda. A tým pádom vlastne tie cesty, alebo aj stožiare som
veľa robila ako maľby, alebo niečo, čo je pospájané a predstavuje nejaký prúd, tak je pre mňa charakteristické a mám to na veľa obrazoch. A od roku 2013 som robila sériu Železnice. Ja som tomu dala názov Bahnhof, lebo mi to, tú technickú stránku mi to viac reprezentovalo, že je to spojené s tými železnicami. A potom sa mi náhodou stalo, že som mala možnosť tu priamo v Ruskove na železničnej stanici vystavovať tieto obrazy. Wow, hej. To som nevedela, že sa to jedného dňa stane, ale bol to môj sen, ktorý... Inak to mám veľmi spoločné, lebo vlastne ja milujem železnice, milujem vlaky a jazdiť tými vlakmi a neskôr tie rušne. Akože tak, a potom tie také zbiehajúce sa kolaje, ktoré vlastne nevidíš, kde je ten koniec toho, hej. Čiže, a to vidím vlastne aj tie také buď vertikály v tých tvojich obrazoch a potom vlastne rovnako také tráte ako keby zbiehajúce sa a vlastne ty to používaš vo viacerých formách. Teda častokrát ten, kto sa pozrie na to, ani ako keby nemusí vedieť, že to je taký nejaký princíp zbiehania alebo rozbiehania. Áno, presne to mi vyhovuje, keď divák alebo recipient, keď sa pozrie na môj obraz a uvidí tam vlastnú myšlienku alebo vlastnú spomienku. Preto sa snažím robiť niektoré obrazy tak, aby boli trošku archetypálne. Že vlastne všetci máme v mysli alebo v kolektívnej pamäti tento obraz a chcem, aby on ho premietol do toho, čo vidí práve. Preto nie len, že je to moja spomienka alebo môj pohľad, ale vlastne niečo, čo dokáže spojiť so svojou minulosťou, so svojou pamäťou. Čo by si ešte okrem tých železníc tak vypichla z tej svojej tvorby? Lebo ako ja ti poviem, že mne sa veľmi páči tvoje figurálne kompozície a hlavne tá tvoja modrá, sivá, šedá. Vieš, že ja som na toto som veľmi úplne, že na tom si ujíždím, ako by povedali bratia Česi. Je pre teba figura dôležitá, alebo skôr, ty si vravala, že vlastne pôjdeš skôr k abstrakcii. Do akej miery ešte tá figura pre teba dôležitá? Ako plánujem robiť abstrakciu, ale určite bude vychádzať z figúry. Akože to chcem tam stále zobrazovať, aby to bola konkrétna, ale chcem ísť až tak na hranicu tej abstrakcie, že by som sama riešila, či tam je ešte vidno, alebo nevidno, z akého námetu, alebo z čoho vychádzam, z akého pohľadu. Ale figúru považujem za top, čo aj jednak mňa baví a jednak čím sa chcem prezentovať, pretože ja chcem aj nejakú myšlienku alebo nejaký pocit zobraziť cez figúru, alebo ako sú napríklad zobrazené postavy, aký je vzťah medzi nimi a čo to v divákovi vyvoláva. Toto chcem zobraziť na tomto obraze práve cez postavenie figur. Tých figur. Ono sa aj vraví o figuralistoch, že sme trošku takí akože ujetí, že vlastne my tou figurou ako keby jednak, že častokrát vravia, že to sú naše ako nejaké protiobrazy alebo antiobrazy nás vlastných, alebo dokonca, že to je nejaký náš nejaké alter ego, hej, alebo že sme to vlastne my. Ale funguje to aj u teba tak, že niekedy sa spoznávaš na tých obrazoch? Áno, a štve ma to. Štve ma to trošku, lebo ako, mňa ako fascinuje ako objekt, ako mužská postava. Hej? Tak ako dávno maliarov fascinoval ženské, tak ako mňa mužská. Takže ja väčšinou malujem tie mužské postavy, ale občas sa stane, že napríklad tam vidím niekoho známeho, hej, že akože to som teraz zachytila, ale preto ma to hneva, keď akože niekde mám pocit, že táto črta je také ako z môjho zase. Áno. Že jednoducho nevieme vlastne zo seba úplne výjsť a chtiac nechtiac, aj keď by sme chceli byť neviem ako indiferentní voči tým veciam, ktoré sa okolo nás dejú, stále tam ten kus z nás ostáva. Áno, ale akože čo je hlavné, o čo sa snažím, nie, že aby sa to nepodobalo, nevadí, hej, akože tak ako hovoríš, že kus nás, ale chcem, aby tam, keď sa pozrie divák na ten obraz, aby on má pocit, že toho človeka poznám. Ten mi niekoho pripomína. Hej? Preto vlastne tá je dôležitá tá abstrakcia, že vlastne tam, keď si ľudské oko domýšľa. Áno. Takže tam vieš. Že vlastne nechávaš priestor vlastne aj tomu recipientovi, že vlastne nedávaš mu to všetko ako na tácke, že toto je to, čo ja ti chcem tým obrazom povedať, ale vlastne odzrkadlí to na základe svojich zážitkov, skúseností. Preto používam aj modrú farbu, jednak je to moja obľúbená farba, aj šedú a bielu. Tieto akože mám veľmi rada, ale pretože keby som to namalovala v telovej, tak akože asi by to bol masaker. Ale akože tá modrá mi prípada, že je najviac taká
nechcem povedať abstraktná, ale taká vznešená. Hej, tak niečo sa v nej zrkadlí iné, hej, tak vieme, že umelci akože si vlastné farby miešali, hej, bez Klein. A my poznáme aj tú typológiu farieb a neviem čo všetko, čo je za tým, aj keď možno nie úplne sme v pohode s tým, čo o tých farbách vieme, ale hej, sme naučení tú typológiu nejak tak podvedome vnímať, ale ja som rovnako vlastne, ako keby veľmi sa mi páči modrá farba, ale už akože sa snažím ju tak prepájať s čiernou, neviem, či to je, alebo potom s červenou. A to už je trošku taký posun. Ja aj keď som sa snažila s inými farbami, nejak som stále skončila pri tej modrej. A už som prišla na to, že vzdám to, hej. Akože keď ma to charakterizuje, tak už nebudem prechádzať do inej farby. Ale myslím, že v 2015 som mala výstavu Sapere Aude je modré. Hej, tak lebo to evokuje, myslím, že modrá je farba intelektuálneho premýšľania, alebo raz som ako dieťa počula, že keď si dáš do izby modré svetlo, takže sa ti lepšie premýšľa, až si racionálne zameraný. Ale preto som to spojila s týmto osvieteneckým heslom, že Sapere Aude, hej, že vlastne nebať sa premýšľať alebo po niečom novom. A boli tam veľa tak práve modré obrazy, modré postavy. Nebať sa premýšľať, to je vlastne taký leitmotiv vlastne súčasnej doby, že my všetci súčasťou občianskej spoločnosti by sme mali možno viacej premýšľať o tom, koho si volíme možno a možno aj o tom, že kto bude rozhodovať o našom ďalšom smerovaní. Monika, ty si už trošku naznačila, čo vlastne pripravuješ do budúcnosti, alebo čím sa vlastne tvoja umelecká myseľ vlastne zaoberá teraz? Čo je taký plán na najbližšie obdobie? V podstate plánujem mapovať tú situáciu s výrezom stromov, ale zvlášť takých významných stromov, ktorí boli solitérmi alebo veľmi vizuálne esteticky pôsobili v danom prostredí, najčastejšie buď v strede dediny, alebo na kraji dediny, alebo popri ceste. A vlastne po tom mapovaní plánujem takisto robiť otlačky z týchto kmeňov a tie dať na plátno a na základe toho ešte premaľovať to celé. Že vlastne to bude vrstvenie a chcem to ladiť viac abstraktne. V podstate, čo sa týka formy, plánujem prejsť do väčšej abstrakcie. To vítam, to je úplne akože úžasné z takého teoretického alebo kunsthistorického hľadiska. Tomu sa veľmi teším. Ja sa veľmi teším na to, čo vznikne. No a úplne akože tak v závere nášho rozhovoru a skôr než podpíšeš tento valec, inak priatelia, toto je valec, ktorý nás bude v každom našom dieli sprevádzať. My si to predstavujeme, tak tento valec v skutočnosti je vzatý z môjho gauča doma, lebo ja som mal predstavu najprv, že naše rozprávanie bude prebiehať u mňa na gauči, ale potom Timotej Škrepták, ktorý sedí za kamerou, ahoj Timo, tak ten prišiel na to, že vlastne budeme to robiť takto na daždi. A na vetre. A na vetre. A že nám bude hrozno zima, ja mám na sebe 4 vrstvy. Nevidno to, lebo som fajný, ale... To sú kvôli tým vrstvám, chceš povedať. Jednoznačne robia to tie vrstvy. Ale skôr než sa dostaneme k tomuto valcu. Monika, ja ti chcem poďakovať za to, že si bola dnes s nami a vlastne popriať ti veľa síl, energie a možno takého entuziazmu a neprestaň byť občiankou tejto krajiny. A ešte jedna vec mi teraz napadá úplne na záver. My sme sa trošku rozprávali o kameňoloboch, po ktorých lozíš, niekedy aj natáňaša. Tak to sa nedá. A tvoja rodina niekedy vlastnila nejaké kameňolomy, ale mňa zaujíma, chodíš okolo toho kameňa, máš v merku niečo, čo s tými kameňmi chceš robiť v budúcnosti, alebo je to len taká, že len uvažuješ nad niečím, alebo už máš niečo, čo s tými kameňmi pôjdeš, tak to opýtam sa ťa, rovno pôjdeš do sochy? Mám taký dlhodobý projekt, ktorým už, neviem, 3 roky, 4 uvažujem. Ide o to, že chcela by som veľmi robiť s kameňom a s betónom. A vlastne bude sa to týkať rodinnej mytológie našej a histórie, nielen mytológie. Lebo môj starý otec, môj detko, niekedy robil v kameňolome. Dokonca tam bol ako odsúdený ešte v 50. rokoch. A dokonca som sa dozvedela, že
pracoval tu priamo u nás v Ruskove, hoci ja pochádzam 50 km odtiaľto. Takže je to vlastne prepojené, že ja som prišla bývať do miesta, kde bol niekedy ako väzeň zavretý v tých nútených táboroch. Takže vlastne chcela by som robiť taký typ objektu, neviem, či to možno nazvať sochy, že vlastne budem do betónu vkladať kamene. A jednak sa tu bude jednať o kameň z tejto oblasti, kde pracoval môj detko. To si ešte vlastne budem zisťovať viac v tom archíve o tých väzňoch z tých 50. rokoch. A tiež chcem tam dať aj kameň, zeolit, ktorý vlastne je z pozemkov alebo z bývalej bane, ktorý kúpil môj detko. Ktorá vám patrila a dnes už vám nepatrí. Áno. Ale akože je to jedinečný kameň, ktorý je celý spätý s mojím detstvom, takže vlastne je tam ten presah rodinný. Hej. Ten biely kameň si ja stále pamätám, že tam bol na dvoroch, tam boli v domoch postavení z tohto kameňa, takže mám k nemu tak zo srdca blízko. Takže ho chcem spracovať aj v tej umeleckej tvorbe. Ja len teraz dúfam, že som neprezradil niečo, čo som nemal prezradiť. Teraz tak vzadu mi ide také kolečko. Takto. Už som to plánovala ako projekt, keď som si dávala prihlášku na doktorantské štúdium, na ktoré ma nevzali, takže vlastne to už je dosť. Takže vlastne Takže už to bolo tam verejne, ako to už bolo zverejnené. Dobre, tak to som rád, že sme niečo neprestihli, čo sme nemali. Monika, veľmi pekne ďakujem. No a ja teraz sa budem snažiť dopatrať k tejto fixe. Dobre. Wow, super. Takže... Monika, ďakujeme ti. A verím, že tvoja tvorba a ty ostaneš medzi nami veľmi, veľmi dlho a že uvidíme nové a nové kamene v betóne. Tak, nejaké vizuálne objekty. Tak, čau, ďakujeme, držte sa a uvidíme sa na budúce. Monika, vítaní. Tešilo ma. Ty mu musíš toho niečo vystrihnúť. Nechcem vidieť, jak to... Ty mu vidíš tento papier, aký je mokrý? Taký mokrý sme aj my. Lebo ty si pod stromčekom, ty si to... Počkej, donesiem mobil, aby aspoň fotku som mala. Jaj? Môj. Ale však my ti môžeme potom poslať, ne? Scenár a dramaturgia Ivan Baláš Kráľ. Kamera a strih Timotej Škrepták.